Chcete si zahrať Chapter 2 Season 2 v 2025, tak preto je tu Project Coral, ktorý vám umožňuje si zahrať túto sezónu. Takže ako sa stiahnuť a všetko, pôjdete do popisu, budete tam mať odkaz na Discord Coralu. Keď tam joinete, pôjdete do Downloads, stiahnete Launcher, stiahnete tento launcher svojich stiahnutých súborov, budete tam mať Coral Setup, dáte áno, next, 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 začne sa vám to stiahovať. Budete to mať keď to máte stiahnuté, pôjdete do register, dáte _create, dáte si tam svoj e-mail nejaký, @gmail.com a nejaké heslo náhodné, hej. Tým sa vám vytvorí účet v Corale, pôjdete sem, tu budete mať, že sa musíte prihlásiť, prihlásite sa, pôjdete do Downloads, stiahnete build, aby ste to mohli hrať. A pôjdete sem, change path, dáte Fortnite 12.41, dáte vybrať priečinok, máte to. Dáte iba launch, zapne sa vám hra a môžete ísť hrať.